Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Hlas ľudu Kohút Danko prišiel o hrebienok verím, že tým Kohútom si verejnosť nepohnevám. Keby to bola sliepka, nepoviem. To už je iná reč. Ale Kohút neuroáža. Skôr si myslím, že na také pomenovanie môže byť každý chlap pyšný. Kohút je krásny vták. Užitočný. Vyskočí na plod a chryplavým kikiriký ohlasuje, že treba vstávať. Naši predkovia dokonca verili, že odháňa zlých duchov. Kohút je pánom dedinského dvora. Pýchou kohúta je hrebeň a chvost, ale pozor. Jeden kohút stačí. Dvaja kohúti na jednom dvore, to eném dobré. Pán dvora si behá za sliepkami na vysokých nohách a ženské osadenstvo sa mu zalieča, krákorí, len aby neuniklo jeho pozornosti. Na rozdiel od Kohúta Danko má vo svojom krdli skoro samých chlapov. Nebyť týchto junákov, tak sa do parlamentu nedostane. Má im teda za čo ďakovať. No keď sa to tak vezme, aj oni by mali byť vďační jemu. Lebo on ich na hradný kopec na vlastnom chrbte vyniesol. A veru, že mal čo niesť. Lenže vďaka sa nekonala. Teda aspoň ja o žiadnej neviem. Pre úplnosť však musím povedať, že nevďačný Danko ani skromnosťou neoplýva. Rozťahuje sa ako keby bol jednotkou v koalícii. Ako kohúd na dvore. Lenže stala sa chyba. Z ničoho nič sa rozkykiríkal druhý kohút. Že sa potrebuje identifikovať ako národná koalícia. Kohút Danko stratil hrebienok a spolu s ním aj morálne zábrany voči človeku, ktorého považoval za priateľa. Bude sranda, ak sa ozve aj tretí kohút, aby sa tiež identifikoval. Ale čo tam po nich? Hlavne, že sme zdraví, chutí nám jezdia všetci v koalícii sľubujú vernosť Ficovi.